naším dnešním hostem je Michal Gajdoš, který letos v létě společně se svojí manželkou Aničkou založil agenturu Ama Brands. Ta se zabývá výkonnostní reklamou pro privátní značky prodávající na Amazonu. Michal dříve pracoval jako manažer pro Amazon v Jim Beamu. Ahoj. Čaute páni. Rád bych tě přivítal tady v našem podcastu. Je to aktuálně náš 4. podcast, který vydáváme. A ty jsi tady vlastně náš první externí host, takže tě tady vítám ještě jednou. A těšíme se, co nám zajímavého dneska povíš. Díky. Máme na tebe přichystaných několik otázek, spoustu témat, ale já bych možná začal tím naším seznámením vlastně, protože jestli si pamatuješ, jak jsme se vlastně k sobě propracovali, vlastně nějaká náhoda nás svedla. Jenom pro upřesnění, my jsme historicky pracovali jako za Pudeto na projektu, na který se nás najela jedna firma, nebyla úplně jako za nás solidní a díky tomu jsme se vlastně potkali i s Michalem a mohli jsme spolupracovat díky tomu i na dalších vlastně projektech. Je to tak. Bola to firma vlastne, ktorá si takto najímala freelancerov a neplatila im. takže za mňa super zoznámenie a potom, čo prišlo ďalej, tak prišli dvaja klienti veľmi zaujímaví a s jedným sme spravili veľkú case study a dostali sme sa obratovo na nejakých až 90 000 eur mesačne. Takže veľké díky páni za to. Super. Tak doufáme, že takových spoluprácí samozřejmě bude ještě víc a víc pro všechny, že jo, Adame. Ještě tady vlastně se mluví Adam, tak Adame, ty máš s Michalem konkrétně jaký zkušenosti, na čem spolu třeba pracujete nebo jste pracovali? No tak pracovali jsme na těch 2 projektech, které jsme tady zmiňovali, že jo. Kromě toho máme nějakou takovou diskuzi mezi sebou. V podstatě, když nám něco nesedí v světě těch marketplaceů, tak si nám v WhatsAppu napíšeme a ponadáváme si, což velmi dobře jako destresuje. Ale já bych asi rovnou šel k věci. Prostě mě by hrozně zajímalo z pohledu té jako tvojí pracovní cesty, jak ses vlastně dostal vůbec k tomu, jakože jsem v Čechách na Slovensku budu dělat Amazon. Jak to na človeka přijde? Jasné, ono to bolo, ja som vlastne študoval v Londýne, potom som pracoval v PayPale pol roka a musím povedať, že som tak prepadol takým get rich quick schemes na Instagrame, že sa proste chalani fotili z Lamborghini a bolo tam napísané Amazon FBA, tak som si to pozrel, že čo to vlastne tá Amazon FBA je. A začal som si to študovať a spustil som vlastne svoju privátnu značku v roku 2018 na Amazone. Vôbec nič som nevedel o podnikaní, o Amazone, o financiách, akože čistá improvizácia. A podarilo sa mi vlastne s 3 produktami ísť na nejakých 70 000 eur mesačne na všetkých Amazonoch v Európe. A už si myslím, že mi to utieklo o maličký krok, že by som vlastne bol schopný tú značku predať, ale ten produkt nejako sa to celé tak uhralo, že to bol taký covidový proste výbuch. No a vlastne ten demand proste išiel dole asi o 50%, prišli noví competitors a tak ďalej. Takže používam anglické výrazy. Takže vlastne tam som nabral veľké skúsenosti v tom, čo to znamená nemať cash na nové produkty, takže vlastne dneska, keď sa dám do tej kože tých predajcov, tak je to naozaj také autentické a myslím veľa krokov dopredu za nich a si myslím, že to sa im tiež páči. Takže to boli také akoby najväčšie praktické akoby skúsenosti s Amazonom. No tak jako za mě to dává zcela smysl, že jo? Ty jsi to sám vyzkoušel, zjistil si, co funguje, co nefunguje a jak potom to hrát teda dál. Za mě ideální postup v tomhle. Ale a kolik vás už teď konce vlastně v agentuře? Je nás 6 takých stálych zamestnancov a ešte 2 sú externí. Takže to ti hezky vyrostlo, to je super, no. Takže za pol roka to išlo celkom rýchlo, no. Super. Máme vlastne aj značky, ktoré robia 1,5 miliardy českých korún, budem hovoriť českých, niekedy v eurách. Máme jednu značku, čo robí miliardu a sú to fakt kvalitné veľké značky. Asi 50% z nich vlastne len spúšťame na Amazone a nejakých 50% už na Amazone je, takže... Jak si s ním dostal takými zajímavými značkami? Aj náhodami, aj tým, že som bol vytrvalý, že som sa nenechal odbiť. Chcem konkrétny postup, prosím. by si mohol... Si zapíšem nejaké poznámky tady. Ja si myslím, že bolo vlastne strašne dôležité tým značkám komunikovať to, že
že ten Amazon funguje a že existuje, je tu a môže vám priniesť nový zdroj príjmu. A to tie značky nevedia. My sme asi mesiac dozadu zatvorili veľkého klienta, ktorý už na Amazone robí asi 200 000 eur, len v Nemecku. A to bol proste meeting, že sme sa asi hodinu videli a do 3 dní bola podpísaná zmluva. Tam som proste nemusel nič vysvetľovať. Jednoducho vieme launchovať produkty na Amazone a on povedal, ja na to nemám čas, tak dobre, ideme to robiť. A tu je case study, takže si to proste úplne sadlo. Ale teraz som sa trošku zamotal. Takže asi vytrvalosťou a komunikáciou tej hodnoty. Že tá hodnota tam vždycky musí byť, aj keď ju nevidíme pol roka alebo 9 mesiacov, proste musí to z dlhodobého hľadiska dávať zmysel. A tieto značky, čo máme teraz, tak to zmysel dáva. A je vlastne zásadné pre nás to pochopiť úplne na začiatku, že či tam ísť, či tam neísť. Robíme také analýzy, ktoré sa jednak pozerajú na kľúčové slova. To znamená, máme, 10 000 search volume. Máme tam 50 produktov, tak samozrejme, že pozrieme sa na tých 50 produktov, vidíme, že tie listingy sú dosť slabo optimalizované, tak to sú vlastne momenty, kedy tomu klientovi povieme, že klient poď a keď máš proste dobrý cost, tak to môžeme dať a môžeš mať z toho proste nový kanál. A můžeš nějaký značky jmenovat, ať se můžeme inspirovat u nich? Značky by som, myslíš teraz naše, čo máme v Pro koho děláte, no? Jestli nemusíš samozřejmě, to je na tobě, ale... Ja by som si to nechal pre seba, pretože Amazon je open source a funguje tam strašne veľa akoby nástrojov, cez ktoré sa vedia iné agentúry ako pozrieť a tak. A ja by som ich teda nezmienoval. Ale napríklad Dedoles robí dobrú prácu, to nie je náš klient, oni majú vlastný marketplace team a Dedoles spravil podľa mňa dobrú prácu čo sa týka marketplaces, čo sa týka Amazonu. Keby to niekoho zaujímalo, kľudne mi pošlite na LinkedIn správu a môžeme sa o tom pobaviť, ale to už bola vlastne firma, tá škála, že im to dávalo zmysel si to interne spraviť sa, akoby, že si to dať dokopy. Česká firma nejaká, ktorá to robí dobre, napríklad Billgain to robí dobre. Já jsem ani netušil, že Billgain je teda česká firma. Vlastně celý ten branding je postavený tak jako hezky, že bych to vůbec netipnul, že to vzniklo v našem prostředí teda. Jo, ať už to jsou ty obaly, ať už je to ta marketingová komunikace, přijde mi to fakt jako dobrá značka. Hej, je to také s takým medzinárodným presahom a robia to veľmi dobré. Já bych možná nastartoval vlastně tu konverzaci dál v rámci toho, jak si říkal, že děláte ty rešerše, protože mě specificky zajímá, jak můžeme vlastně určit toho klienta, jestli má prostor na Amazon a jestli, byť já předpokládám, že je to vždycky běh na hodně dlouhou trať, tak jestli můžeme prostě říct, hele, když začneme, tak vám to prostě za 9 měsíců nějakým způsobem bude fungovat. Děláte tyhle ty analýzy, co je tam jako klíčový? Robíme tie analýzy. V prvom rade ten klient musí mať nejaký obrad okolo minimálne 1 000 000 eur mesačne. Musí byť zákaznícka skúsenosť s tým produktom, musí byť proste fakt, že super, že neviem bez toho žiť. Ja neviem, napríklad topánky, ktoré si dáš a máš problém, že ťa bolí chrbát a potom nosíš tie topánky a ten chrbát ťa neboli. Tak toto sú vlastne zákaznícke skúsenosti, ktoré vlastne aj človeka na tom Amazone donútia dať dobrú recenziu. No a potom to vlastne už s tou značkou ide, máš proste nový kanál a môže to fungovať. Čo je vlastne dôležité, aby aj ten majiteľ bol s tým zrozumený, alebo aby minimálne tam bol potom nejaký project owner, ktorý sa bude tomu venovať. Si poznáš, Adame, že integrácia a všetky tieto veci a veci, čo sa môžu pokaziť. Takže musí sa to vlastne fakt, že veľmi komplexne podchytiť. Ale naspäť, aby som ti neutiekol z tej otázky, čo sa týka tých rešerší, tak musia byť splnené jednak tieto veci, tá zákaznícka spokojnosť, ale jednak sa my pozeráme priamo na tie listingy, to znamená, zoberieme kľúčové slovo a keď je to kľúčové slovo vyhľadávané, tak potom sa pozeráme, že proti komu stojíme. A ja by som to rozdelil na FBA a FBM. Napríklad, keď sa pozrieme na FBA v Spojených štátoch amerických, tak tam je to riešenie tak spravené, že FBA vlastne je najlacnejšia doprava po Spojených štátoch. Já jenom doplním pro posluchače, Jasné. FBA je přímo jako to, že to dodává Amazon ze svého skladu
a FBM je to, že to dodává ten samotný prodejce. Je to tak. Takže vlastne my v tej Európe ešte vidíme u dosť predajcov, že vedia to mať FBM, napríklad nejaké väčšie veci alebo ťažšie a vedia byť úspešní. Vedia sa, napríklad tá predajkyňa, tak tých 90 000 eur, tak to sú proste väčšie veci a bola schopná s tým uspieť. Takže ja by som sa nebal toho FBM, ale napríklad keby sme sa bavili o doplnkoch stravy napríklad, tak samozrejme, že keď doplnok stravy, tak sa pošle do Amazonu a nerieši sa FBM. Zase by som tam dal rozlíšenie Európa a Spojené štáty americké. Keď sa bavíme o Spojených štátoch amerických, ja to vidím, že to je veľmi konkurenčné prostredie už dneska. Keby ste mi prišli a povedali, že potrebujem túto ashwagandu dať do Spojených štátov, tak sa vás pýtam, že či máte $500,000 na to, aby ste to zvládli. A plus nejaký tým okolo toho, ktorý bude robiť content, influencerov a podobne. Takže za nás, vlastne, jak aj my, naša agentúra, jak komunikuje tú svoju pridanú hodnotu, je to, že my riešime Európu a primárne teda Európu, lebo tam stále vidíme, že ja to možno vysvetlím na tom, že prečo to tak je tento fenomén, a je to podľa mňa z toho dôvodu, že čínske fabriky, ktoré sú, alebo čínsky predajci, výrobci, tak oni sa pozreli do Spojených štátov a videli tam nejaké GMV, že je tam proste obrovský obrad a je tam jeden unifikovaný trh, na ktorý potrebuješ jedno nejaké daňové číslo, nejakú rezidenciu, nejakú LLC a podobne. Tak oni vlastne čo spravili, je, že si podchytili ten americký trh. Nejakých 42% predajcov na Amazone sú Číňania. A z Európy nemám tieto dáta, ale je tam proste väčší priestor o mnoho ako v tej Amerike. Jasne. Takže za mňa aj toto je výhoda, že tí Číňania to nevedia tak rýchlo uchopiť ako v Amerike. Super. Můžu, jenom když jsme to nakousli, tady už začneme být teda kontroverzní. Okay. Specificky jako s tou Čínou, jo? Protože u nás prostě ten efekt je. Nebo zatím ještě není nějaký úplně jako veřejný výzkum toho, kolik si tady jako čínský tržiště ukousli procent, ale cítíš ty jako nějaký narůstající tlak v tom biznise? Ja by som tú diskusiu skôr akoby odklonil, alebo pozrel by som sa na ňu s odstupom 2-3 krokov, a to je vlastne to, že napríklad keď sú nejaké baterky, alebo šnúrky do topánok, alebo nejaká proste malá vec, tak ja si osobne nechcem to tak povedať, že už sme ten boj prehrali, že to v tej Európe nevieme vyrobiť lacnejšie, ale napríklad Amazon spustil teraz týždeň dozadu Amazon Home a to vlastne môžete pridať k tomu Sheinu a Temu, tak to je vlastne ich marketplace, ktorý predáva produkty buď do 10 alebo $20, niečo také. No s Martinem jsme zrovna dneska si povídali o tom, že třeba my jsme oba dva rybáři a věci na ryby prostě buď koupíš tady za určitý obnos peněz a je to jako násobky víc, anebo koupíš vlastně to stejný ze stejné fabriky, akorát to není obrandovaný právě z tady takovýhodle shopu. Ale primárně jde o určitý typ produktů, na kterých jako není co zkazit, není je proč jako reklamovat. A to vlastně válcujou. Tohle se dřív nakupovalo na Alibabě, že na AliExpressu potom. A teď vlastne to celé ako supluje za mne ako Temu a dosť hodne. No. Hej, takže ja by som sa asi pozrel na to tak, že vlastne ten branding tej značky, ktorý ide na ten Amazon, musíš byť vlastne na takej úrovni a musí tak komunikovať tú hodnotu, že ju v úvodzovkách nejaký Číňan akoby, že to nezobere ten trh. Takže my sa na to pozeráme takto a vlastne je to aj od tej average order value. Keď napríklad keby si chcel klince, hřebíky predávať na Amazone, tak asi by to bol problém, že tam proste tamto búchajú čínske fabriky. Takže my sa tak na to pozeráme, že keď máte produkt, ktorý je do 10, do 15 eur, tak veľmi, veľmi to zvažujeme. Že tam musí byť, tá výrobná cena musí byť akože 10, 15, maximálne 20% tej predajnej. Takže my sa skôr na to pozeráme takto, ale tým tam je, podľa mňa Amazon spraví to, že ten Amazon Home bude ako Temu Shein, ale ten Amazon, ktorý poznáme teraz, ten Amazon.de a Amazon.com, tak ten bude pre tie luxusnejšie brandy. A tam vlastne tieto značky, ktoré sú európske a ktoré stoja za nejakou kvalitou a za nejakým zákazníckým zážitkom, tak budú mať stále šancu. Jo. Ale, takže jako za mě jako důležitý možná si říct i tu jako definici
toho ideálního e-shopu nebo té firmy, která by měla jako vstoupit na ten Amazon, jestli jako dokážeš říct v jednoduchosti, aby to bylo každému. Některé ty body jsme si řekli, ale sumarizovať to tak, že prvá vec, máme vlastne brand okolo 1-2 miliónov eur, vlastná značka a ideálne, to sú tam nejaké výnimky, aby predávali produkty drahšie ako 10-15 eur. Zase dúfam, že sa nezakecam, ale sú proste príležitosti, ktoré ten Číňan akoby neokopíruje. Napríklad, veľmi dobrý príklad sú čistiace prostriedky. Sú akoby rôzne čistiace prostriedky, čo vyrába Johnson & Johnson alebo nejaké veľké korporáty. A dneska je tam dosť veľký hlad, čo sledujeme tú kategóriu, tak tie čistiace prostriedky musia byť eco-friendly, bez použitia nejakých chemikálií. A to keby mal vlastne ten čínsky predajca alebo výrobca doviesť cez celý ten oceán, keďže to je ťažké, tak by mal dosť veľký problém. Takže sú tam akoby také svetlé výnimky, ale primárne vlastne svoja značka, 2 milióny eur obrat a drahšie produkty. Ale a je nějaký segment, který je za tebe jako na Amazonu fakt jako těžký, třeba, nevím, doplňky stravy, ty jsou asi těžký skoro všude. Tak... Nebo specificky dokážeš, kdyby za tebou přišel e-shop s nějakým segmentem a řekl, chceme prodávat tohle, jako stopnul bys je? No mám jednoho kamaráta v Holandsku, ktorý riešil pivo napríklad a pivo bol dosť veľký problém, čo sa týka compliance, ale nerozmýšľame tak, že by sme niekomu povedali, že nie, lebo chceme sa to naučiť a chceme to spraviť pre toho klienta. A je za tebe nějaká šedá zóna, co bys jako nechtěl prodávat, já nevím, nějaký typ sortimentu, který ti jde jako proti srsti. Nám se třeba historicky stalo, že po nás chtěli, aby jsme dělali marketing pro antiradary, vlastně jako pasivní radary a vlastně i aktivní. A my jsme jako řekli, že to je trošku jako za nás šedá zóna. A tak jsme si řekli, hele, to prostě jako dělat nechceme, protože nám to nepřijde jako správný. No ešte vlastne nemáme toho klienta, alebo s ním sme v kontakte ešte takom blízkom, ale sme sa s manželkou bavili o púzdrach na pištol. Tak manželka bola proti tomu, že to by u nás neprešlo, tak... Zrovna segment, který mě zajímá. Jo. Ale tak to za mě jako není na hraně, že jo, tím nic jako neporušuješ, jo, ale jestli... Tak ve chvíli, kdy je to prostě nějaká morální, prostě tam zábrana. Jo, to je jako jiný. Nic proti tomu. No. Hej, takže, ale uvidíme, keď tak vlastne my sa radi skontaktujeme s každým a keď tak odporúčime alebo pomôžeme, takže v pohode. Peníze až na prvním místě. Jestý. Super. Hele, a nějaký jako negativa Amazonu za tebe, jako zase přesně typický příklad, zase nějaký možná shrnutí. Tady možná ani jako zaznělo to, ale pro koho to jako to se není úplně jako ideální, třeba nevím, je to přeprodejce běžných nějakých jako sortimentů s malými maržema a podobně. Jasné. Dostaneme sa potom aj širšie možno do iných marketplaceov, ale za mňa, čo ja vidím veľmi negatívne, je napríklad ten resell, to znamená, že predávam nejaký olej motorový a chcem ísť s tým na Amazon. Tak za mňa to je vlastne veľmi, keď si otvoríte matriošky, áno, že tá najväčšia matrioška, tak si predstavte nejaký proste predajca motorového oleja v Poľsku alebo v Nemecku, ktorý má obrat 500 miliónov eur. Keby som ja vlastne tomu predajcovi z toho Česka alebo Slovenska povedal, môže mať obrat aj 10, 20, 30 miliónov, že choď tam, tak vlastne on len pomôže nájsť dáta pre ten veľký e-shop, aby... Takže to vlastne my resell nerobíme a myslíme si, že ten resell nemá ako veľký zmysel, čo sa týka maržovosti a dlhodobého, ako zdravého podnikania. Okay. Mě hrozně baví taková otázka, protože ono vždycky, nebo většina lidí, kteří jsou přímo jako zapojení s těma marketplacema, tak na ně vždycky odpoví, to je strašně jednoduchý, je to v pohodě. Tak jenom jako z tvého pohledu, jak náročný je se vůbec jako dostat na Amazon, myslím, začít tam prodávat a potom přežít ten slavný, ten půl rok, který člověk musí zvládnout, aby už se tam potom zvládl nějak udržet. Tak můžeš klidně i srovnat s dalšíma marketplacema, nebo jenom říct za sebe ty zkušenosti. No ďalšie marketplace by si asi doplnil ty, ale je to zásadné, ale keďže my vieme ako na to, že my vlastne listujeme tých predajcov a vždycky hovoríme, že to, čo dostanete od nás, tak sú výstupy proste vo vysokej kvalite.
my vám hovoríme, že stojíte proti tejto konkurencii, musíme vytvoriť takéto listingy a potom na ne spúšťame performance reklamu. Tak akoby my berieme tú ťažkú časť, to znamená vlastne vytvoriť tie obsahy, ale čo sa týka nejakého compliance, tak to akoby to sa deje zase na tom backende, že my si robíme vlastne listovanie SEO, grafiku a potom to, keď už je ten listing úplne vykraftovaný do ružova, tak potom to celé dávame zase ďalšej kolegyni, ktorá má na starosti performance. A ten compliance je náročný, je to, myslím si, že to európskym spotrebiteľom veľmi život akože nezlepší, ale je to asi ako s každou reguláciou, že to treba rešpektovať, že je to tu a treba to spraviť ako EPR. Alebo teraz má Amazon GSPR reguláciu, takže to teďka bude ještě téma v následujících dnech, obzvlášť to, že to má být spuštěné někde 13.12. nebo něco takového. A náročný ešte. Takže čo sa týka vlastne toho compliance, tak to je akoby heavy lifting, ale tým, že my máme tú skúsenosť, tak my to robíme tak, že si vlastne ten tým zavoláme do nášho Slacku a komunikujeme im to, že čo to všetko obnáša. A týmto vlastne si v tom checkliste proste odšrafujeme, že čo je správené, čo nie je správené a potom vlastne nás čaká už ten predaj. A tam sa to tiež láme a samozrejme musíme sledovať, že či ideme podľa plánu alebo nejdeme podľa plánu. Niekomu to zmysel dáva, niekomu to nedáva, zatiaľ všetci. Čo to s nami skúsili, tak to zmysel dávalo. Takže, a ešte dáva, takže ešte nás nikto z tých zákazníkov neopustil, čo je dobré. A my ako preberáme tú zodpovednosť za to, že vlastne nechceme, aby sa to nikde pokazilo a komunikujeme to priamo tomu klientovi včas. Super. Hele, když startuješ tu spolupráci, vlastně, dejme tomu, že už jste jako domluvený, a jaký jsou vlastně ty první kroky, co vlastně ten e-shopař společně s tebou musí jako zvládnout. Já si pamatuju, že jsme spolu řešili, že jo, logo, registraci značky, dopravu a tady ty věci. Tak jestli by si jako zkusil jenom vysvětlit, jakou to má nějakou posloupnost časovou po sobě, jak to jde a co prostě musí mít ten e-shopař, aby se tam dostal. Jasné, takže asi taká priorita je ten produktový feed, čo vlastne aj je priorita, aj nie je priorita, pretože my vlastne berieme tie produktové dáta aj z Amazonu. My si to vždycky pozrieme, že toto je jednak jednej, že toto sú nejaké stress-free tablety, tak sú na Amazone a sú u klienta a už si to dopasovávame. A na základe toho robíme aj to SEO. Takže produktové dáta, fotky, brand manuál a asi tá komunikácia v tom Slack kanáli, to je úplne akože také najdôležitejšie, aby to malo jednoho project ownera a tak. Specificky ty si zmínil, že berete data z Amazonu. Setkáváš se s tím, že ty data třeba nemáš k dispozici, když je to nějaký úplně jako, nedej bože, jako homemade produkt nebo něco takového? Myslíš teraz od klienta, alebo... No celkově, jakože když Amazon o tom produktu třeba nemá žádný info. Jo, a ty dostaneš vlastně jako produktový feed od klienta a musíš ho nějak zpracovat, nebo je to něco, co bys třeba nedoporučil na ten Amazon, nebo... Toto sa nestáva, stáva sa napríklad, že pošle klient len URL, že vyberte si z toho, tak tam pomáha celkom Perplexity alebo ChatGPT, že vlastne vyskrapuješ nejakú tú stránku a hodí ti to do Excelu. Takže dá sa vlastne, hoci čo na nás hodia, tak my z toho proste musíme spraviť ten listing, ktorý musí fungovať. Hele, a když připravujete nějaký research nebo prostě nějakou analýzu toho produktu, jaký data vám ten Amazon vlastně dodá? Co vy vlastně vidíte, když připravujete pro toho klienta a říkáte mu, hele, tohle se bude prodávat, jasné. Tohle ne? Ono to je rozdelené na také akoby dva reporty. Jedný máš akoby externé analytické nástroje, ktoré scrapujú a potom v analytike robia nejaké odhady toho, že čo sa predáva, ako sa predáva. Na reálnych predajoch máme vytestované, že tie odhady sú akoby accurate na nejakých 90-95%. Čo je vlastne... Luxus. To už akoby, to je akoby takmer istota. Takže my jednak berieme z tých analytických nástrojov a jednak berieme z Brand Analytics
a vlastne z interných nástrojov Amazonu tie informácie a my vieme teda zistiť, ako to je hľadané a kto vlastne získava, na ktorý asín je najviac klikané. A potom si vlastne my spravíme nejaký akoby prierez toho asínu, že prečo je na neho najviac klikané a aké sú jeho slabé miesta a na základe toho robíme tie listingy pre tých našich predajcov. Vieme akoby dosť dobre zistiť, že či tam ten klient má ísť na základe tej analýzy. Vieme vlastne si vyťahnuť revenue, ten market, aký je veľký, koľko tam je recenzií, aké sú tie recenzie. Vlastne dôležitá vec je, že či má ten produkt 4 hviezdičky alebo 4,5. Keď má 4 hviezdičky a vieme si už aj v Amazone pozrieť, aký je percentage returns, že keď má napríklad produkt vysokú percentuálnu mieru returns, tak zákazníci mu dávajú nízke produktové hodnotenie, no ale aj našemu klientovi, keď to je vlastne, že jednak jednej produkt, tak asi mu budú dávať tie isté produktové hodnotenia. Ja som to mal na tých produktoch, ktoré som predával ja, tak oni sa akoby ľahko rozbíjali. Tak akože ono to bolo super, ale všetci sme mali ten istý problém. Všetci sme riešili ten istý problém. Takže toto dáme dokopy a je tam veľká pravdepodobnosť, ktorou odporúčame, aby ten človek uspel na Amazone alebo nie. Takže zjednodušeně vlastně vy mu řeknete, kolik se toho produktu prodá, za kolik peněz a případně vidíte i nějaké další varianty, že jo, za kolik se prodávají a on si na základě toho asi dokáže upravit nějakou cenotvorbu, případně variantu toho produktu tak, aby to vlastně odpovídalo tomu danému trhu. Je to tak. Čo ešte poviem tak ako na okraji je zaujímavé, že vlastne, jak sme sa bavili aj o tých Číňanoch a akoby ja chcem, aby to aj posluchači vedeli, že je to tak na dve strany všetko, že my s tou predajkyňou, čo ste nám posunuli, tak my sme boli bestseller v kategórii a ten pod nami mal od nás o 25% nižšiu cenu. To znamená, že keď mi niekto povie, že Amazon je len o cene, tak musíme súhlasiť. Jo. A keď je o cene, ja neviem, v krajčírskom metri, ktorý vlastne je mi jedno, potrebujem ten krajčírsky meter, tak tam súhlasím, ale nie je o cene v tých produktoch, ktoré ponúkajú tomu zákazníkovi väčšiu hodnotu a riešia jeho každodenný problém. Já mám ještě jako jeden dotaz, než bych asi přistoupil k těm listingům, protože to reálně je jakoby pak ještě mám taky jeden. Část toho, co... Dobrá, okay. ještě se zeptáme na pár věcí a potom půjdeme dál. Stává se ti někdy, že přijde klient a řekne, já bych rád na Amazon, ale chci jenom na určitý země, že to prostě nechce jako rozšiřovat nějak jako globálně. Nebo jakým způsobem vybíráte ty země? Je to právě podle těch analýz, jako kde je potom ta poptávka? Dokážeš tady do toho dát nějaký vhled? Stáva sa to, napríklad ten veľký predajca, kde teraz pracujeme na tom, aby ten účet bol ešte väčší, tak on predáva produkty, kde sú baterky a ktoré sú akoby dosť komplikované. Takže on si akoby podchytil nemecký trh so všetkými týmito reguláciami, ktoré musel spĺňať a povedal nám vyslovene, že neotvárate ďalšie trhy, budeme to riešiť za pol roka. Takže, ale už nemáme takýchto, alebo ešte máme jednoho klienta, ktorý nám povedal, že v Nemecku je tento môj produkt, mi robí asi 80% celkového revenue a ostatné krajiny sú 20%, tak pre neho sme spravili len Nemecko, ale budeme sa v januári baviť, že kde to otvoríme. Ďalej. Super. Tak, no hele, ty jsi mi tady napsal do okruhu jednu otázku, jak vybrat spolehlivého dodavatele. Já bych to rád otočil, protože ty jsi určitě spolehlivý dodavatel, že jo, tak to víme. Ale počkej, ty si to možno mýliš. Spolehlivý dodavateľ, ja myslím, že keď si ty v tej Číne. Áno? Tak. Ale kludně se mám ale klidně by mě zajímalo i tohleto, protože vlastně kolik vás tady jako je nebo firem, který se jako zabývají Amazonem, jako ty? Já si myslím 3-4 také jakoby legit. Jo. Jakože myslíš, že 3-4, který to tady jako dokážou dělat spolehlivě v Česku a na Slovensku, anebo jenom na Slovensku? V Česku a na Slovensku. Jo. Super. A máš tady nějaký vzor třeba v nějaké firmě? Klidně jako ne v Česku a na Slovensku. Klidně, neboj se. Jako. ne v Česku a na Slovensku. Ono sa to ako samozrejme bije, že teraz sa trošku akoby do našeho biznisu pozrieme, ale asi v pohode, že či chceme ísť my na veľké revenue a mať proste, ja neviem, 20 miliónov obrat a
Ale my sa akoby držíme toho, že to chceme robiť na tej vysokej kvalite. Že vlastne my máme spolupráce, kde keď budeme úspešní, tak tie fakturácie budú že 10, 15, 20 tisíc eur. Takže my chceme sa zamerať na takýchto predajcov, aby to dlhodobo ako fungovalo, aby sme boli partnerom na tom Amazone a aby keď... No ja to mám proste rád, že keď mi proste ten klient zavolá o 8, že čo si myslím o nejakom produkte, tak ja sa proste, ja to mám rád, ja sa proste s ním o tom pobavím. A takže my si akoby ešte kalibrujeme to, ako to, akého zákazníka presne chceme, ale nechceme ísť úplne až na tú kvantitu, chceme ísť na ten long term, že aby ten zákazník s nami bol ideálne 3 až 5 rokov, ale asi poznáte, že aké to je v agentúrnom biznise, že poviem mu kamarát pri pive, že počúvaj, vymen tú agentúru, lebo Fero to robí lepšie. Alebo sa zmení vedenie firmy, že jo? Alebo sa zmení vedenie firmy a môže ti do toho prísť ako strašne veľa vecí, ale ako tie agentúry, ktoré tu sú, tak ako snažia sa všetci, celý trh sa akože niekam posúva a hovorím, 3-4 sú ako legit. Takže nebudem žádnou jmenovat. Ja by som nerad jmenoval. Dobře, no. Super. Já jsem se chtěl začít ptát na ty listingy, protože vlastně to je to, co, nebo já jsem jako first hand viděl to, jak dobře to děláte. Okay. A tady je jako strašně pěkná, nebo když jsme si dávali dohromady nějaký to info na dnešek, tak právě je tam jako zásadní otázka, jak, nějaký best practice k tomu, ať je ten listing prostě úplně jako, jak si to nazval, prostě v růžovém. Prostě v nejlepším stavu, jakém může být. Veľká otázka. My to rozdielujeme na tie 4 sekcie v našej firme a tá prvá je vlastne listing toho produktu. Tam sa bavíme o tých produktových dátach, ktoré ty vieš asi najlepšie povedať, že sú úplne zásadné. Takže to je prvá vec, aby sme zobrali úplne všetky možné parametre toho produktu, aby sme ich dali do Amazon, lebo Amazon ich vie potom pekne ukázať tomu zákazníkovi. A napríklad, keď robíme že komplexný produkt a ten človek si to chce porovnať, a je to produkt za 200 eur a on sa pozerá na tie 2 listingy a ten jeden to tam má namrdáno. A ten druhý to tam má vlastne všetko vylistované, jeden proste ten element po druhom, tak to je zase to, kde to vyhrávame s tým listovaním. Takže to listovanie, to je prvá vec. Musí sa ten človek, alebo my robíme to, že listujeme cez tie flat fily. To je, ako poznáš, to je taký šialený dokument. A potom ide vlastne to SEO, kde vlastne je taká klasická naša procedúra, kde vyberieme 10 top asinov a robíme ten competitor research. Pozeráme sa, kto predáva toho najviac. Berieme si z toho nejaké podklady pre to SEO a dávame to do title, bullet points, A+ content. Sme začali vlastne aj, vieme, že pomenovanie fotiek má napríklad vplyv na SEO, tak aj to sme začali robiť. A posúvame sa vlastne v tomto akoby každý mesiac, sa snažíme nejako aj vzdelávať, aby sme boli v tých trendoch. A potom vlastne, keď je to dobre nalistované, tak robíme grafiky. No a tam tiež potrebujeme, vlastne keď to ten klient nemá dobre spravené, tak povieme, že nech nám to pošle a my si to nafotíme. A tam asi klasicky, ako funguje Canva, Figma, ale Canva je taký akoby najlepší nástroj, kde si to ten aj klient vie spraviť. A ja by som to ešte rozdelil, teda keď sa bavíme o tej grafike, tak bavíme sa o title photo. Title photo je úplne zásadná, pretože vieš tam odkomunikovať tie hlavné features. A vieš tam napríklad pri tých doplnkoch stravy sa s tým strašne akoby sa to rieši. Tak vieš tam dať nejaký napríklad koreň niečoho, alebo vieš tam dať nejaké tobolky, prášok, všelijako sa s tým dá pracovať. Ale o čo ide vlastne, aby sme pochopili tú logiku, že vlastne keď ten človek dá, že ashwagandha, tak vlastne na neho vybafne ten veľký search, kde máš proste 30 produktov a v zlomku sekundy on sa pozrie na to a hneď kliká. To znamená, že vlastne tá title photo musí byť úplne maximálne optimalizovaná pre toho človeka, aby videl, aby si to kúpil, alebo aby si najprv na to klikol,
a potom si to kúpil. Takže to je vlastne conversion rate optimization na tej hlavnej fotke, tak to je úplne zásadná vec, ktorú riešime. Ďalšia vec sú infografiky, že ten klient už na to príde, alebo teda ten zákazník na to príde a všetci vieme, že nečítame title, bullet points a tak ďalej, a plus content bude, k tomu sa dostaneme. Ale tie infografiky nám hovoria, že proste v tej ashwagande sú takéto a takéto ingrediencie, nie je to testované na zvieratách, je to vegánske a všetky tieto features my musíme vykomunikovať v 1-2 vizuáloch. Potom vlastne odfotíme to s nejakou peknou ženou alebo s nejakým chlapom, ktorý je mačo, lebo si dal ashwagandu, pred pol hodinou nebol. Vlastne my potrebujeme odkomunikovať, že ako vlastne zlepšuje život tá ashwaganda tým našim zákazníkom. A musíme sa vlastne, a toto je to, prečo si tí klienti nás platia, že my sa vlastne pozeráme na tých kompetitorov a naozaj nad tým premýšľame ako ten zákazník a tak akoby empaticky k tomu pristupujeme, že čo asi že na čo by asi ten zákazník klikol. Takže tam vlastně kombinujete, kromě toho SEA, tak tam dáváte v podstatě nějaký jako UX, to, co ty lidi přitahuje specificky. To je strašně zajímavý, hrozně jako široký, víš, že? Jo. A to je taková vyloženě jako ruční práce, teda, jestli to správně rozumím, všechno, na čem se musíte jako zamyslet, ale používáte k něčemu i AIčko? Jasné. Co vám ulehčuje práci, v čem třeba? Tak napríklad odfotím si nejaký produkt a povedz mi, ako hľadaš na Amazone tento produkt. Hľadáme si napríklad browse nody do flat fileov cez AIčko. No a ďalšie veci, plus ešte spolupracujeme s nejakými akoby integrátormi na nejakých veciach. Hlavne teda na tom, aby keď sa spraví SEO, aby sa optimalizovalo, aby vlastne nejaká mašina bola napojená na datasety, z ktorých vlastne sa to SEO bude brať, aby sa to robilo automaticky, aby to už nemusel robiť človek. Toto je taká ako zásadná vec a technicky ešte stále náročná, ale myslím si, že sa tam pomaly dostávame. No, hele, ještě jedna věc, která mě v tomhle zajímá, a když vlastně vytvoříte takovýhle krásný obsah, nestává se vám to, že třeba ty klienti si to potom přebírají k sobě na web? Můžou si to přebrat na web vůbec? Že uděláte fotky, uděláte jim textace, vlastně jim připravíte kompletní produktovou stránku, tak jestli to jako dělají a jestli to není potom něco proti ničemu. Když budete mít třeba 2 duplicitní texty na Amazonu a u sebe na shopu. To asi nie. Mali sme dokonca jednu marketingovú agentúru niekde tuto z Čiech, ktorá si to priamo vypýtala, že sme to spravili klientovi. A priamo si to tá agentúra ako od nás vypýtala, že to chce, že to je dobrý obsah. No a jednak to zaplatí to ten klient, tak je to jeho ako... No jasně, super. No tak to je za mě jako ten dobrý bonus, protože vlastně tvorba obsahu není levná a dává smysl. Málo kdo ho dělá dobře a dává potom smysl to takhle nějakým způsobem dál jako posouvat i do ostatních vlastně reklamních zdrojů a nezůstat vlastně jenom u toho Amazonu, protože možná by bylo škoda, kdyby to zůstalo jenom tam. Hej, určitě. Mě by konkrétně stále ještě u Amazonu, mě by docela dost zajímalo, já jsem poslouchal kdysi takový jako tech podcast z Ameru, byl tam specificky o tom, jak se objevují jako stejné produkty, nebo produkty od jedné značky, ale objevují se jako u různých vendorů, protože se tam dělali nějaký jako šméčka s recenzema. Recenze na Amazonu jsou docela jako velký díl. Vím, že tam jsou nějaký pravidla, co se může jako odstranit za nevhodné recenze a tak. Jestli ty specificky dokážeš něco říct k těm recenzím, jak s nima pracujete, jestli dokážete klientovi pomoct tady s tímhle. Áno, viem k tomu niečo povedať a ako tie recenzie sú zásadný problém a nejako ešte 5-6 rokov dozadu, keď som predával, tak som si spravil bota cez ManyChat, ktorý vlastne bol prepojený s Facebookovou reklamou a priamo akoby za nejaký 85% zľavu ponúkal tým akoby recenzentom ten produkt. A to bolo už vlastne všetko zabanované a vlastne nechápal som niekedy až, že kde ten Amazon ťa vie zistiť, že si komunikoval s tým klientom. Takže tuto by som to neodporúčal už nikomu nikdy robiť. Je to proste čierna zóna. Čo teda funguje je to, aby sa vlastne do packagingov dával QR kód
a mal by tam byť podľa mňa ten majiteľ odfotený a hovoriť, že proste ďakujeme za vašu dôveru, že ste si tento produkt objednali. Keď sa vám niečo páči, dajte nám 5 hviezdičkovú recenziu, nie, ale dajte nám recenziu. Keď sa vám niečo nepáči, napíšte na túto e-mailovú adresu. A to vlastne zvyšuje conversion rate a potom tam je ešte akoby nejaký autoresponder, ktorý za klientov nastavujeme, ktorý si má vždycky vypýtať recenziu. Ale je to súčasť toho, ako by to ten klient mal robiť, ako by mal ukazovať, že mu na tých zákazníkoch záleží, že by tam mal dať proste nejaký malý papier, že to proste cez QR kód naskenuje, tam je špeciálny URL cez Amazon, ktorý vieme vytvoriť. Takže toto je na zber recenzií veľmi, veľmi účinné. Na tohle to má pěknou přednášku Lukáš Pítra, který vlastně mluví o jako customer experience, o tom otevření toho balíčku, co tě má čekat a tak. To mi přijde jako hodně pěkný a mně v tomhle tom přišlo jako hrozný průkopník Notino, který vlastně tady tohle, že chtělo mít ten wow efekt po tom, co otevřeš tu krabičku, jak jsme se o tom bavili, když jsem tam pracoval. Je to dávno. Hej, jasné. Ja ešte by som možno zmienil, keď nás niekto počúva, kto sa tým zaoberá, že máme problém, napríklad máme shop, ktorý robí už 40 miliónov eur na svojom, akoby na Amazone vlastne ich iba ideme spúšťať a vlastne oni v sklade majú akoby problém, že OK, tak my to máme už zabalené z tej Číny, ale toto ide tomu zákazníkovi na Amazon, že neviem, že či sa tam nejaká nálepka dá dať, že tam je vlastne vytvorený flow, ktorým to už ten e-shop spracováva a ako tam zakomponovať to, že tam tú kartičku hodíš. No. Takže to je challenge, ale si myslím, že riešiteľný a aj to je vlastne akoby na toho predajcu, že ukazuje to o ňom, že ako vážne berie ten Amazon, že musí toto proste robiť, podľa mňa. Aj keď povedia, že OK, my to máme vo fulfillmente a je to tak, alebo je to inak, ale proste keď tam chceme dlhodobo byť úspešní, tak my musíme zbierať tie recenzie a tie recenzie sú niečo, čo nám za 3, 4, 5 rokov zaistí to, že nejaký iný Jožko bude proste robiť research a povie, že nie, tam je táto značka, ktorá má 3000 recenzií, tam už nechoďme. Takže tak. Vlastně předbíháš konkurenci dopředu už. Ano. Ještě nějaký rychlejší způsob, jak to urychlit, třeba celá firma, ať si objedná, nebo něco takového. Což vlastně, počkej, tak furt to jde, že můžeš říct lidem ve firmě, aby si objednali, zaplatili to, Amazon dostane to sice dostane, svůj poplatek, ale a ty si za tu recenzi vlastně jako zaplatíš, že jo, tu provizi toho Amazonu. No ale Amazon tohleto, co já vím, tak to maže, ty recenze. No ale jak to nemusí poznat, že jo, že jsi z firmy, ne? Prostě máš, někam ti to pošle nějakému člověkovi, tak to... Ale máme tady specifického člověka, který o tom ví rozhodně víc než my dva. Ale jako to nemůže rozklíčovat, ne? Jako teoreticky. Amazon premýšľa tak, že vlastne keď sa niečo deje na nejakej škále, tak sa na to zamerám a idem to odchycovať, ale keď sa niečo deje na škále 5, 10, 15 recenzií, tak to nechám tak. Jo. A nechcem nikoho na nič nabádať. Myslím si, že som povedal dosť. Denně si říkal. Já to třeba specificky vím jako z Heuréky, jo? Že tam jsou taky nějaké jako checklisty, které vlastně chytají, pokud si firma píše vlastní recenze, tak najednou ty recenze přestanou být viditelné, že jo? A potom už se třeba jako z určitých IPin, samozřejmě někdo může potom přijít s VPNkou, to se jako stává, ale jsou tam prostě nějaký checky, který se řeší a následně se to odbourává. My jsme mluvili o skladu a Martin tady má ještě otevřenou jednu otázku ke skladu, tak možná, jestli ji chceš teda položit. Klidně položte, když chci nakousnout, tak je tvoje. Dobrá. My specificky tady máme ještě jako takové řešení, jak zajistit to, aby vždycky fungovala flow toho produktu, aby se nezasekl jako v tom skladu nebo neukazoval se jako nedostupný. Máš tady, nebo máte tady na tohle nějaký best practices, který byste poradili klientům? Ja si teda dovolím tiež tvrdiť, že musí sa to fakt zobrať zodpovedne, čo sa týka prepojenia tých produktových dát, že máme tu v Československu asi 3 firmy, ktoré tie dáta prepájajú s e-shopmi, tak neviem, či môžem menovať. Za nás určite. OK. Sme v pohode. Baselinker, Omnicado, Expando. Ty neznáme. OK. Dobre. Martin je nezná. Takže akoby musí ten e-shop to mať ako prioritu, že musia proste musia to dať ako prioritu, že musia tie produkty byť prepojené, musia mať na to spoľahlivého
spoľahlivého partnera. Môžete mi napísať, keby ste vás zaujímalo, že kto je asi najspoľahlivejší, robíme už s tým dlho. Ja vám poviem. A že vlastne keď tá integrácia je ako cez nejaký spoľahlivý nástroj, ktorý detekuje určité akoby zádrhely, tak si myslím, že toto by malo byť ako fajn. Mm-hmm. Super. Hele, tady mám ještě jednu takovou jednu otázku. A reklamace. Jak se k něm Amazon staví vůbec? Třeba jako z pohledu mě jako zákazníka. Asi dobré. Dobře se staví, že jo? No a není to potom trošku problém, nebo respektive vlastně uzná jako všechno? A nebo jaký tam je celý ten proces toho? Hej, toto je taký pain vlastne, ktorý riešime. A vlastne čo sa týka FBA-ka, tak sú tam, Amazon chce, aby to boli akoby returnless sa volajú tie vrátky. To znamená, aby ten zákazník za tie vrátky už nemusel platiť, aby to bolo zadarmo. Čo sa týka toho FBM-ka, tak tam sa to ešte stále dá. A pre tých predajcov to je obzvlášť ako ťažké, pretože keď si predajca na Amazone asi Nemec, tak je to jednoduchšie, ale ten český vlastne akoby ponúkne ten štítok, napríklad z DHL-ka a musí sa to z toho Nemecka zviesť a potom to ešte musí prísť do Česka. Takže ten cost sa tam akoby násobí. Máme na to jedno riešenie, ktoré je fakt ako prekvapivo lacné. Funguje tam dosť veľkých československých e-shopov, takže toto riešenie odporúčame, ale hej, musí sa toto tiež ako podchytiť. To bylo dobrý mít i ty data o tom, jaký produkty mají jakou procentuální reklamaci, což asi ti Amazon neposkytne. Poskytne, no. Tak to je super. Takže to vlastně si dokážeš už dopředu vyvarovat jako věcem, který jsou předurčený k tomu, aby ti nevydělávali. Michal to právě říkal, že když dělají ten produktový research, takže tam vyloženě vidí tu return rate, jo. Jo. No, tak to je super, to je dobrý. Já bych možná teda ještě na chvilinku alespoň přiskočil k tomu, jak to funguje u nás. Okay. Celkově prostě jak ty vidíš nějaké prorůstání Amazonu jako do Čech, specificky jako k nám do Čech, z pohledu zákazníka teďka myslím. Akože to nevidím to akože z Amazonu ako prioritu. Spoločne so Slovenskom sme dostatočne zanedbateľní. Slovensko je úplně jako někdy, že jo, ale jsem vlastně na nějaký konferenci si slyšel, že oni patří do nějakých jako top největších Amazon, jako top 10 největších e-shopů v Čechách, ale zároveň tady nedělají žádný jako kampaně a nevěnují si tomu. A majú to lokalizované, že majú tam už češtinu na amazon.de, ale bolo to asi 2-3 roky dozadu, to bolo, že akože ďalšia krajina na launch, ale ako neviem vám povedať, že kedy by s tým začali. Viem, že teraz bolo naposledy Belgicko alebo Polsko, nie jedno z tých dvoch, ale... No tak třeba jim to jako biznisově jako vyhovuje, že jo? Pokud mají tady jenom žádnou lokalizaci a nesypou do toho žádný peníze a furt patří mezi top 10, tak to je pro ně jako... Že oni podľa mňa ako biznisovo na to pozerajú cez ten market share. A keď si povieme teda, že Amazon.de a nie ten Amazon Whole, čo som hovoril, tak oni sa budú snažiť penetrovať trhy, ktoré sú bohatšie. To znamená, že za mňa asi Nordics by dávalo zmysel. A tam tá logistika je dosť problém, ale v Česku akoby bude väčší podiel toho tému Shein a možno ten Amazon Whole tu spustia. A si myslím, že to není asi nejako na programe dňa. A tam by to asi urychlilo prácu, že by teda predajci tam chceli zrazu ísť, ale myslím si, že čo sa týka interné Amazonu, že to není nejako na stole. A máš nějaký info, asi zákulisní předpokládám, ohledně vztahu jakoby Amazonu vůči těm jiným marketplaceům, který jsou třeba v těch zemích, protože specificky nedávno vstupovali do Polska. Polsko je prostě pokrytý Allegrem. Roky. Jo, doslova a do písmene prostě roky tam vládne Allegro a stejně do toho šli. Víš, nebo tušíš nějak, jak Amazon bere tyhle ty jako lokální konkurenty? Akoby informácie, bol som teraz v Polsku asi 3 týždne dozadu na Expe, takom e-commerceovom, jak je u nás Czech Online Expo. A tam sú tie karty asi rozdané. Aj čo sa týka toho Allegra, že Amazonu sa veľmi ťažko bude naberať ten share. A zase keď sa má na to pozrieť akoby makroekonomicky, tak tá podľa mňa poľská ekonomika má veľmi dobré výhliadky, že oni tiež budú bohatnúť, budú proste, budú hlavne bohatší, takže ten Amazon tam bude mať priestor.
že keď mám podľa mňa záujem o nejaké prémiovejšie značky, tak idem na ten Amazon a na to Allegro. A ako na Allegro nenakupujem, to je pravda, takže asi, ale viem, že na Amazon by som išiel pre tie prémiovejšie veci. Mm-hmm. Díky té dobré reklamaci, že jo? Celkově, jako ten přístup k té značce, když si postavíš jako vedle sebe Amazon a Allegro, mě by třeba zajímalo, jak by to bylo postavené jako u nás, jak by ti na to odpovídali nějaká jako široká veřejnost, prostě kde by si nakoupil televizi, kde by si nakoupil něco jiného, nějakou jako menší položku, ale specificky v tom Polsku, jako co jsem četl, tak právě to Allegro je jakoby na everyday use věci, zatímco specifické e-shopy, ať už to jsou nějaké jako velké korporáty, nebo to jsou prostě, ať už je to ten Amazon, nebo prostě cokoliv jiného, tak tam se používají právě na to jako valuable, prostě to, co stojí jako hodně peněz a máš tam jako nějaký větší tento. By mě docela zajímalo, jako, jak se na to kouká jako český zákazník, protože z toho, co vidíme v e-commerce, tak český zákazník teďka jako chodí nejčastěji na Allegro a na Alzu, že jo? A já si myslím, že jako Allegro hodně jako s tím, ne, že by s tím bojovalo, ale to jako pochopilo, že ten zákaznický servis je hrozně důležitý pro ně. Já jsem tam něco jako reklamoval, mě to po mně jako nechtěli vrátit nic, všechno se vyřešilo na jeden mail, já jsem byl úplně, si říkám, super, ale zadělá to stejný, že jo? Takže všichni tady ty velký hráči pochopili, že je potřeba mít tu důvěru a pak se prodá všechno. Takže možná v tomhletom, nechci říct, že Amazon ztrácí, ale že ho ty ostatní jako dorovnali spíš. Hej, to ja si myslím, že Allegro spravilo veľmi dobrú prácu, ale si mi akože tak na také zaujímavé myšlienky dostal, lebo ako my vždycky my nad tým premýšľame tak, že tie brandy chcú ísť do toho Nemecka. Mm-hmm. Že my vlastne nerozmýšľame nad tým českým trhom, že čo ten český zákazník. Ale primárne sme presvedčení o tom, že tie prémiové značky sa kupujú viac na Amazone ako na Allegro. Mm-hmm. Já si myslím, že to asi jako platí. A to jsou ty naši klienti. Jo, jasně. My jsme prošli teďka jako Česká republika, co se týče marketplaceu, jak jsme prošli jako velkým vývojem. Vlastně proto jsme teďka jako lidi, kteří děláme s datama, tak jsme měli velmi jako náročné 2 roky. A nějak to jako chvíli vařilo a teďka se to tak jako začalo sedat. Jo, máme tady prostě rozdané nějaké karty. Dokážeš ze svého pohledu, byť vím, jako, že tvé primární zaměření je ten Amazon, dokážeš ze svého pohledu tak nějak říct, jak na tom je teďka ten československý marketplaceový jako trh? My sme sa bavili ešte pred natáčaním o Kauflande. Tak tam si myslím, že vlastne ten Kaufland začal, že to je akoby korporát v tom retaili a on sa snaží byť korporát aj v tom e-commerce a nejsom si istý, že či to takto funguje. Že predsa vlastne ten Amazon začal v e-commerce a teraz, keď ste pozerali správy, tak Rohlik preberá vlastne delivery, čo sa týka groceries. Ale ja si myslím, že ten Kaufland akoby nenaplnil ten potenciál. Napríklad tie pick-upy by tam mali byť proste niekto, keď príde do Kauflandu, tak by si tam mal proste spraviť pick-up tých svojich vecí. A čo sa týka dát, akoby, že tak nevidíme tam nejaký veľký rast, alebo že by preberal nejakú rolu, alebo že by market share rastol toho Kauflandu na nemeckom trhu. Takže toľko ku Kauflandu ešte nejaké, to zaujímajú. No, spíše jenom jakoby, já mám jako často totiž pocit, co se bavím jakoby s lidmi, kteří nedělají v marketingu, jo? Myslím jako lidi v mém jako blízkém okolí, tak oni třeba nevidí rozdíl v tom, co kupují od Alzy a co kupují specificky jako z Alzyho tradu, z toho marketplaceu. Jo, a mě hrozně zajímá to, jak vlastně uvažují lidi nad tady těmahle nově vznikajícíma jako dalšíma a dalšíma způsobama nákupů. Jo, a třeba já specificky prostě vím, že jako z Shineu nebo z Temu já bych nenakoupil, ale podobně. Objevuje se jich jako čím dál tím víc. Tak splávky kupuje můj tatínek naštěstí. Ale spíš jako to, co mě zajímá, je, jestli právě vidíš, že existuje nějaký odliv těch lidí jako směrem tady na tyhle ty marketplace, třeba z těch tradičních jako e-shopů, které vznikaly tady, byť to často byli přeprodejci, ať už z Číny nebo z Polska. Tak komunikujeme s nejakými značkami a tam je veľký pokles napríklad v spodnej bielizni. Tak tam je akoby
sme robili aj im takú trošku ako analýzu ohľadom toho, jak sa to má na Amazone. Mhm. A tam sú v podstate established nejaké značky, ktoré robia average order value nejakých 40 eur a podobne. A akoby ja si myslím, že Shein a Temu akoby s niektorým tým značkám veľmi, veľmi stúpa na päty. A robia to dobre, ale tiež akože nesúhlasím s tými praktikami, lebo to je asi na inú diskusiu, ale proste tie značky by mali byť proste chránené viacej, ako sú teraz. Ale hej, asi ja sa tak veľmi nezamýšľam nad tým ako ten konzument, ale akože najviac tých vecí na Alze objednávam. Ale jak si povedal, že vlastne rozdiel medzi tým, že Alza Trade alebo Alza, tak Alza to sa akoby spojila, že nevidí, že to nejaký obchodník predáva. Ale ja sa zase nevidím dôvod v tom, že prečo by som si mal niečo kupovať z Kauflandu a nie z Alzy. No obzvlášť skrze to, že Alza nás má pokrytý boxama. Jako to je podle mě ta největší konkurenční výhoda. Já vím, že teďka Allegro vlastně přišlo s těma oneboxama, který se postupně šíří. Otázka je, jako kdy už je hodně boxů příliš, protože tady máme zásilkovna boxy, DPD boxy, Alza boxy, teďka budeme mít teda oneboxy. A PPLka jsou spojený s někým s Alzou si myslím, že jsou nějak spojený, ne? Mně chodí PPL-kový věci do Alza boxu, takže... Já vím, že ještě balíkovna má nějaký, no je jich prostě jako hodně. A teďka začíná být právě ten jako problém v tom se odlišit. Vím, že Allegro má teďka velký plány na to, že si člověk bude moct specificky vybrat jako ekologický balení a takové věci, za mě fajn. Tak mě jenom zajímalo jako nějaký tvůj vhled do toho. Já jako věřím tomu, že u nás ty karty jsou poměrně dost rozdané, že Amazon by vyloženě musel udělat nějaký jako velký marketingový krok na to, aby to tady přebral víc, ale reálně, jak jsme si řekli, třeba, ale reálně, jak jsme si řekli, nemají asi úplně důvod to dělat. Já myslím, že jsme si povídali. Povídali jsme si dost, povídali jsme si skoro hodinku, takže za mě bych asi... Já bych ještě možná, Michala, ať nám řekli nějaký moudro nakonec. Ano, nějaký citát, víš, já jsem chtěl, jestli bys zvládnul, protože naštěstí to kluci budou ještě trochu stříhat, takže tady ten prázdný vzduch půjde pryč. Jestli bys zvládnul vysypat nějaký jako 3 klíčové body, který si odnes z tady tohodle. Jako z podcastu s vámi. Ano. Nejezdí do Prahy. Až tě Adam s Martinem nebudou někam zvát, pošli do Řitě. Tak ja som teraz vám dával rozumí, vy ste si mali zobrať, či? No tak já jsem si jako toho za uši zapsal docela dost. Okay. Spíš jako jestli ty máš něco vyložené, co bys chtěl, rezonuje jakoby s těmi posluchači. Co oni by si z toho měli odniesť? Aha, že čo by si oni mali odniesť. OK. Kvalita tých listingov podľa mňa zásadná vec, aby na to si ideálne objednali nás. A potom vlastne, aby to mali zmáknuté dátovo a integračne, tú stránku, tá je úplne zásadná. A aby mali na to zodpovednú osobu, ktorá to bude projektovo mať na tom záujem, že to musí mať prioritu vo firme. OK, za mě peckový informace. Tak jo, naším hostem byl Michal Gajdoš. Děkujeme moc, že jste nás poslouchali a poprvé na nás i koukali a těšíme se na příští nashledanou. Díky.